To je ten regál, čo som 2 mesiace vyberal. Nie, to je tá stolička, čo som vyberal 2 roky. Kým som našiel takú, čo ide do takej výšky. Dajme stavka, kto bude v pokoji krabice. Ten už vie, že to tu bude týždne, roky, mesáce. Sedák. Ty blázen, však je to normálne poškrábané, to budem reklamovať. Dívaj sa. Oapkané, poškrábané, to mi dali nejaký reklamovaný kus. Sa budem sťažovať. Je taká masná jakási. Ale čo chce človek za 80 eur, že? Ty koks. Nestihol som hruška. Ale niekto predo mnou stihol. To je riadny šmejt. Tu za mesiac zlomím. Pre mňa podstatný ten podstatek, aby šiel tak vysoko. Zase napríklad do ksichtu. Je tomu tak, je tomu tak. Normálne si budem musieť zumyť ruky potom. Opierky, to nebudeme používať. Aspoň to nezrezával cestou, to je pravda. Stolička za 30 eur, podľa mňa výrobná cena je tak 10, ako reálne. To niekde z Číny za 5 korún. To je čo? Mechanizmus, budeme aj šroubovať. Lepšie by bolo, keby sadneš na ten stôl. Ne, ten nejde do takej výšky. Bohužiaľ. Od 19. storočia. Cool. Ale majú aj kormidlo. Tie stoličky z 19. storočia. Podľa mňa nemajú. Si daj na bicykel. Jasné. To ma vyšvácal hneď. Kámoš ve starém Cadillacu. Hej. To by sedela aj veľkosť, všetko. Ak ho má vydráty, tak môžeme vymeniť, pohode. Mne to nevadí. Akože reálne dobité to tu prišlo celé. Reálne, z tej stoličky normálne sa už pára. To operadlo. To je poškrábané všetko. Obité, ohmatané. Dodané za 4 €. Ani to drahšie by to nezachránilo. Ten originál volant určite vyjde dráž než 80. Nech si pomerá, či sedí tento stredový oný. A aj keby nesedel, dívaj sa, nastaviteľné. Najlacnejšie čakáš najdrahšie. Roman, boli dve možnosti. Táto stolička za 80 €, čo ide do takej výšky, ako potrebujem. Alebo druhá najlacnejšia, ktorá stála skoro 300. Takže aj keby táto stolička vydržala 3 roky, 4, stále by to bolo lacnejšie, ako kúpiť tu za 300. A za tú dobu možno vyjde nejaká ďalšia, ktorá bude tiež lacná a ešte bude lepšia. Za 200. Kolečka. A operadlo ďalšie. To ale nemontujeme. Pocit zo sedenia. Sedím na 4 dekách už asi, ja neviem koľko rokov. Takže teraz budem normálne sedieť na stoličke. V normálnej výške. Obyčajnú kancelárskú stoličku pre mňa postačuje úplne v pohode. Však pre mňa tiež. Mne išlo len o tú výšku. Ja som potreboval vysokú stoličku, lebo mám vysokú stôl. To je jediný dôvod, prečo som to zobral túto. Ináč by som to mal na banáne. Teraz keď to nezložíš, budeš mať v izbe týždeň súčiastky. Ale ten pies vyzerá v pohode. Na pozitívnej nôte vyzerá, že všetky šroby sú rovnaké. Dobre, poďme asi od spodu v rýchlosti. Kde dám piest? Kolečka. Raz, dva, 3, 4, 5. Húpacie kreslo zo stropu, jasné, Roman. To bol nadľudský výkon vyrátať. Aby to bolo v pohode. Pri skladaní, že je to šmejt. A že si vyžiadam asi 10 € zľavu za to, že to prišlo obuchané. Dobre. Kolečka kolečkujú. Nesdám zapať si tak často a dlho, aby som dal 300 za stoličku. Radšej sa tu kúpiť náboj alebo nejakú jašťúrku, no. Ak máš nejaký ťažký kaliber, tak to tých 300 rýchlo stiahneš. Dobre, piest. Jak toto funguje? Aha. To tu len položím, nie či. Neuchytávam to nejako. Chobotina, nie? Však dobre to dám, tam to má ísť. To sa zarazí tlakom. A však keď to budem dvíhať tú stoličku, vieš, že to takto chytíš. To mám ráta s tým, že je šanca, že to vypadne. Na čo je táto sranda potom v tom? Čo to robí? Vyše 1000 kusov 9,19, ale nejaké 5,56 videa také lacné asi neboli. To by podľa mňa bola paleta iná. Volant ide teraz jako. To mi nevychádza. Na čo sú tieto veci ešte? Dobre, musím spraviť niečo, čo som asi mal spraviť na začiatku. Pozrieme sa na návod. Do pečka. Musím vytiahnuť piest. Toto má ísť skorej. Ale však to tam aj nepasuje, to je chobotina. Dívaj sa. Na jednotke ukazuje, že ten piest má ísť cez to kormidlo a napasovať to máš do tých koliesok. Ale však to tam nejde. To tam nevobcháš. 50 € za kus? Dosť.
Však to tam nepotiahneš. Málo mažeš. Povolené to kolečko na pieste. Toto mám povolené najviac ako sa dá. Však to už mám vybraté, ty blázen. To proste... To tam nedáš. To je chobotina dáka. To mi niečo uniká, počúvaj ma. To nemôže ísť z tejto strany. Chobotina. To musí ísť z tejto. A keď nemôže, lebo to bude vytláčať ten zase stredný kus. Kúsok drevka a kladivku to tam nabúchaj. Veď, ale však to by tam malo normálne ísť. To tam nemá ísť tak, že to tam normálne musíš kysnúť. Poskladal s maturitou. A však ten návod je normálne jak keby to retard písal. Počúvaj ma. Aha. Však to tak nejde. Však ja som zlyhal hneď na prvom pokuse. Na prvom kroku. No, to je ten systém. Na čo ti držiak nôh? Lebo to bude vysoko. Teraz mám nohy v lufte, keď sedím. Na toto je. Progres. Krok číslo 1 máme. Krok číslo 2. Šroby. Nedal som na túto chobotinu, ale to nevadí. To nie je asi treba, podľa mňa. Vlastne nie, počkaj, dvojku my nemontujeme. To sú opierky. Čiže idem na trojku teraz rovno. Čiže ten spodok, ktorý neviem, kde som dal, musím hodiť tu. Teraz vážne z ktorého smeru? Je to jedno asi, nie? To je asi jedno, do ktorej strany to dám, nie? Hej, to bude to isté. Či tam napravo alebo doľava, to je jedno. Padámat, nevidím tam súvislosť, Roman. Ja som spraviť ešte niečo iné predtým. Toto je na čo? Kútivé zero. Že keby som mohol robiť hodinového manžela, ty môj blázn. Počkaj, nie! Ono tu sú tie podložky, oni sú v sebe. Jaj! A táto je solo. Tu sú tam len 4. Prečo sú len 4 podložky a asi 8 šrobov? Chobotina. To bolo aj celkom humoreska, keby som to úspešne poskladal. A v momente, ako by som sa na to sadol, tak by sa to rozpadlo. Na jednu stranu dúfam, že sa to nestane, ale na druhú by to bola celkom sranda. Šrobovákom by to bolo rýchlejšie a spravíme to aj touto srandou. Budíš? Čo ďalej? Máme jednotku, dvojku sme dali skip, to nepotrebujeme. Máme z trojky ten spodok, čiže ešte horok. Chcem vôbec tú holu, tú chobotinu? No, možno chcem. A to bude lepšie tam dať potom. To bude omnoho jednoduchšie tam dať potom ako teraz. Čiže štvorka. To len položím na to, nič viac. Sedím dneska. Ty koko, sedím. To ide vyššie ešte, ako som čakal. Točí sa mi hlava. To ide ešte vyššie, ako som čakal, že to pôjde. Bombička. Len musím ešte primontovať ten držiak nôh, lebo sa mi sklza. Keď tam mám položené nohy. Mal si kúpiť Philipsu, len by si nafúkol. Ja som potreboval stoličku, ktorá je do 75 cm výšky. Takže taká Philipsa by nebola dobrá. To by som potreboval niečo obrovské. Túto výšku si potreboval. Oni tu rátali. Vyzerá, že potál to. A to je dobré. Čiže ja mám trošku rezervu ešte. No a to je bomba. To je normálne iný svet. Len si musím ešte nastaviť tú výšku trošku nižšie, milimeter. To bolo možno trošku viac ako milimeter. A nie, ideálne to je. Teraz akurát sa tými nohami dotýkam dosky stola. Nemám nohy v ľufte a som proste ideálne položený. Bombička. Mikrofón môžem nastaviť tak, aby to bolo lepšie. Aby bol vyššie trošku. Aj monitory budem musieť upraviť. Keďže budem vyššie ešte trošku tiež. To je bomba. Ja reálne nepotrebujem ani tú opierku, ak mám byť úprimný. To bez tej opierky je ešte lepšie. Dobre, to nejde montovať ani, to je bomba. Zaspoň budem vystierať lepšie. No jasné, Twixator, dívaj sa.
Vlastnoručne poskladaná. To je milník v mojom živote. A to kormidlo ešte upravujem. Keď došla minulý štvrtok. Ale poskladali sme to teraz. A sme to teraz tým kormidlom ešte naštelovaný. To je topka. Môj život sa zmenil výrazne k lepšiemu teraz. Dokedy bude pokoj krabice? Do konca roka 2033? Dáme tam aj to operadlo, alebo nie? Ja by som to normálne bez neho dal. To je super. Taká voľnosť pohybu. Ja to dám bez toho. Mne sa to ľúbi bez toho. Môžem dať po asi 5, 6 alebo 7 rokoch vyprať tie deky všetky konečne. To bude práčka len s nimi. Daj opravdu náhodou sa zľakneš vždy dozadu a nazdar. Ne. Mne sa to práve že ľúbi, že sa môžem tak hmyriť na tej stoličke teraz. Že proste vieš, povystieram sa, ponaťahujem sa. 7 rokov deky. Raz sa to pralo, ale ja si nepamätám kedy. To bolo riadne dávno. Lebo na čo to budeš prať, však tu na tom sedíš. Zbytočne. Treba aj ďalší stôl. Bude skôr jeden stôl mínus, tam bude regál potom. Keby si napísal, že nechceš opravdu, možno ti dať 20 € dole? Ne. Mali by mi dať 20 € dole za to, že to prišlo do škrabané celé. Ako ja chápem, že rátajú, že to má byť pracovná stolička, ale nemusí to byť už opracované, keď to dojde ku mne. Čo bude v regále? Všetko možné. Čo si tam potrebujem všetko poodkladať, tak bude tam. Dokedy budú krabice v izbe? Dokedy bude tam tá krabica v izbe. Opierka na chrbát a opierky na ruky. Hej, aj to tam bude. A hejza na príjemný večer. Normálne som rád, ty kokos. To keby som spravil pred streamom dneska, tú stoličku, tak by sme pozreli bunker, došli by sme na tú loď na Šakalovi, zabili by sme 20 ľudí. No to škoda. Sme zmeškali príležitosť. A stále nechápem, na čo sú tieto veci. Na čo je toto? A ešte mi zvýšilo 6 šrobíkov. 4 sú na opierky, ok, to chápem, ale na čo sú tie 2? Sklon opierky, tam je aj sklon, ale to tam nejde dať. Krytka na piestnicu, na kerikár, by som to tam dal nejakú krytku. Terárka tam daj, pošlem ti pagekony. Nie, ja nechcem žiadne zvery, ja už mám dosť. Už sedíš na stoličke, už to nerozpolíš. A prečo by som tam dal, chápeš? Neskôr podľa návodu, práve že som išiel podľa návodu, len ten návod písal gumák. Však to sa nedá podľa toho poskladať, dívaj sa, to nedáva zmysel. Však tie časti tam nemáš ani zobrazené tieto. To vôbec tam není nikde. Vonku je tomu to treba zveriť. Ja nechcem žiadne. Ja nechcem nič živé mať na starosti už. Operenc tam bude mať, aby nemusel chodiť von. Jasné. Ale ja ty koksu, to je taká bomba sedieť v takéto výške a nebyť na 4 dekách. A má takú voľnosť pohybu. Ty kokos. Normálny návod, ale kdeže. Keby som to ja robil, tak by to bolo lepšie. Povedz mi, kde podľa toho návodu máš dať túto skrutku. Čo to N-ko? To nedáva zmysel absolútne žiadny. A v tom čísle 1 máš jeden tento medzikus a nemáš 2. Chobotina. Pred 7 mesiacmi som sem prišiel a mal si sa na barové stúčke na kolieskiach. Teraz si tu dokázal. A len za 80 €. Super. Ako je to šmejt? Povedzme si na rovinu, ale mne to stačí. Musím tie monitory dávať vyššie, lebo teraz sa krčím pri nich. Keď som konečne ideálne položený. Musím si ich podávať vyššie. No jasné. Ešte keby som šiel 10 000 čísel vyššie, tak by to blokovalo tú lampičku, čo je hore. Fotku sa tapíku nemám? Mám. A nájdem to relatívne rýchlo. Dal som to na YouTube, nie až tak dávno. A moc veľa sa nezmenilo. Keď dáš plagát solárnej sústavy nikdy, lebo máš za ním teraz od 15. Vieš, keď to dám dole, keď mi pošle fixátor nejakú svoju malbu a zavesím to tam namiesto toho. Vtedy. Dobre, otrasná kvalita, lebo YouTube si to zošrotil, ale dívaj sa. Takto to vyzerá. Myšku mám inú, teraz mám štuple a nie tieto slúchatka, čo sú tu na tej fotke. A mikrák rovnaký, klávesnica rovnaká a monitor je rovnaké. A krabica rovnaká a to svetlo tiež rovnaké. Adresu do Discordu, dohodneme sa. Veď ja budem chodiť do Žiliny, však to budeš mať kúsok. Ukážeš nám, ako tá stolička vyzerá zložená, prosím? Jasné. Dívaj sa. Dívaj sa. A to mám vyššie teraz ešte. A ten stôl je v asi
78 cm je výške. On je vyšší ako normálny stôl, lebo to je robený na starej konštrukcii oceľovej. To je custom stôl, ten som si robil sám. Čiže preto som potreboval takúto vysokú stoličku. A teraz som išiel ešte 10 čísel vyššie s tými monitormi. Pozri Discord, ukáž. Akože pol hodinu som tu dlhšie už. Normálne kačky vonku umierajú. Takže tá plastová časť patrí medzi tú zvislú časť stoličky a tie nožičky. Nerozumiem. Nemohla by si písať návody. 186 trasimer, a to máš dosť vysoký. Ale hej, ja sedím tak, že sa reálne opieram nohami tej spodnej dosky. Z tej dosky zo spodnej strany. 1. september 2025. Historicky zväčšnené. By si mi to aj nakreslil, ale nemáš ako. To je v pohode. Nepotrebujem to tam, ja to nepotrebujem vizuálne, aby to bolo pekné, ja potrebujem, aby to fungovalo. Proste to funguje. Je to v pohode. Podľa mňa sa chystáš tie zvyšné časti aj tak rozpredať, preto si ich tam nepoužil. Extra veci do regálu bude vybavené, hej. Keď bude, tak to tam hodím. Bože, ale to je taká bomba. A ako si práská tá stolička, hádam sa to tu nerozrúzga podo mnou. 90 € by si mi dal za tie zvyšné časti, Roman, alebo za celú stoličku. Súťaž pre tvojich fanúšikov, každý dostane jeden dielík. Niekto šrobík, niekto operadlo, niekto opierku, zvyšné časti. A ty si psychopat, Roman. Ja ti ušetrím tie peniaze, to je v pohode. Ak si sadneš do krabice a zavreš, pošlem ti 12 €. Roman, že si to ty a že mám dneska dobrú náladu, tak to spravím zadarmo. To sú tie deky, čo som hovoril týždeň a čo si dozadu, že ich dám do prania. 180 meriam. To nie je zdravé tam tie deky. Zakrižná tátka nech tá znalapí z hora, jasné. Určite. Nezmestíš celý, tomu neverím. Keď sa poskladám, tak sa zmestím, dívaj sa. To bude. Ja ti hovorím, že sa zmestím. Pohodička.